Krásna zimná príroda, nádherne zamrznutý močiar, ľadík vyzerá hrubo. No len aby. Máme tu adepta na pokus, ktorý ide. Upozorňujem, že ja som taktiež na veľmi tenkom ľade, ktorý nemusí vydržať moju váhu. No, tak poďme na to. Dobrý deň. Nechoď bližšie ku mne, pán kameraman. Ľad praská. Každým krokom mojím či jeho praská. Praská. A praská. No a teraz strašne praskol. Poď. Pekne ide. Praskol. Poď, poď. Poď, praska. Praska. Prešiel. A ja sa idem preboriť. To by som tam nerobil. Poď mobil. Hádžem mobil. To za vami je riha. Praska. A je to tam! No a teraz to praskne všade, Milan. Utek, utek, preč! Vieri, preč, preč! Živý a zdravý. Taktiež to môžem povedať. Ideme obzrieť dieru. Ešte raz cestenky, no! No už točím. Teraz musíme prejsť, nepríjemnou prejsť. Nevadí. Teraz sa nemám ako dostať inak na druhú stranu. Vidíte, môj strach v očiach. To bolo veľmi zlé. Leží. Praska!